V jednom z predchádzajúcich videí sme predstavili súpravu Totem Minilab na overovanie rôznych prototypov z mikroelektroniky a mikrokontrolérov. K tejto už pomerne bohato vybavenej súprave sú však k dispozícii aj prídavné bočné panely. Tieto bočné panely sa predávajú v troch variantoch. Takto samostatne stoja okolo 22 až 25 eur. Môžete si kúpiť buď variant s osadeným plošákom, alebo variant, kde je len stavebnica, ktorú si musíte zletovať, a je asi o 3-4 eurá lacnejšia. A tento prvý panel obsahuje rotačný enkoder, 3 potenciometre, 3 tlačidlá, RGB ledku a relé. A v hornej časti sú 3 tlačidla s aretáciou a LED diódy. Druhý panel sa nazýva aj senzorový panel, keďže obsahuje aj senzory. Na tomto paneli nájdete z hora nadol, je tam mikrofón s zosilňovačom, OLED display, potom je tu senzor na vlhko, senzor na teplotu, bzučiak a regulátor jednosmerných motorov, či už môže fungovať samostatne, alebo môže byť riadený cez PWM. A tretí panel sa nazýva audio panel, no a na tomto paneli nájdete v hornej časti nízkofrekvenčný zosilňovač, reproduktor, zosilňovač je s reproduktorom prepojený cez prepojku, potom je tu merač úrovne a generátor signálu. Sú to také elektronické komponenty, ktoré by sa na prepojovacom poli ťažko odsadzovali, čiže ku každému panelu je aj lišta, takže tento panel si môžete pomocou tejto lišty upevniť k stavebnici Totem Minilab. Prípadne si môžete zo stavebnice postaviť takýto stojanček. Predáva sa aj samostatne, jeho stavebnica asi za 6 eur. Ale celkom šikovný a praktický. Ja som si niečo podobné postavil zo základnej súpravy Totem Minilab Maker Kit. Tu vidíte pohľad na kompletnú zostavu súpravy Totem Minilab doplnenej o dva postranné panely. By sa mi s týmito panelmi dobre pracovalo a v neposlednom rade aj by sa mi dobre nakrúcalo video, tak som si postavil takýto spoločný držiak na všetky tri panely, čiže panely sú vlastne uchytené na plastové nosníky a stavebnice Totem Minilab. No a potom tento stojan si môžem v prípade potreby priložiť k stavebnici Totem Minilab. Ale bočné panely vlastne z tejto stavebnice nič nepotrebujú, takže dajú sa použiť aj s inými mikrokontrolérmi, či už s Arduinom, Mikrobitom a ESP32, proste s čímkoľvek. V podstate potrebujú v hornej časti napájanie, ktoré môže byť buď 5 V alebo 3,5 V. No a v podstate každá z týchto komponentov má vlastné prepojovacie body, čiže sú tam vlastne dutinky, do ktorých si môžete zasunúť prepojovacie piny a pripojiť si to do svojej prototypovej zostavy. Ako som už spomínal, tak panely potrebujú napájanie cez konektor v hornej časti. Môžete tam podľa toho, akú logiku využíva vaše zapojenie, dať napájacie napätie buď 5 V alebo 3,3 V. Myslím, že jedine relé nebude fungovať na 3 V, to potrebuje 5 V na to, aby zopli kontakty. A všimnite si, vpravo v strede na dvoch paneloch, na prvom aj druhom je prepínač 3,3 V a 5 V, čiže tento prepínač musí byť v správnej polohe podľa toho, aké napätie ste priviedli na horný konektor. Mohol by som na demonstráciu možnosti použiť Totem Minilab. Je to doska, ktorá má v hornej časti generátory signálu a meranie napätia čítač a v dolnej časti v stojane je verzia Arduina. Prípadne by som mohol použiť zostavu Totem Microlab s doskou Totem Duino, ktorá je kompatibilná s Arduinom, ale aby ste toho nemali
v podstate naraz, alebo aby to nebolo príliš pretotémované, tak urobím takú zostavu, že k bočným panelom pripojím Arduino Uno, to najjednoduchšie Arduino, a v podstate vlastne toto Arduino je teraz bočným panelom k týmto trom doskám elektroniky. Takže prepojím napájacie napätie a idem skúšať prvú dosku. V tomto prípade to napájam vlastne de facto, Arduino napájam z počítača cez USB port a z Arduina som vyviedol 5 V na horný konektor. Ešte skontrolujem vpravo v strede prepínač na prvej doske, že je na 5 V. Toto nemá zmysel nejako programovo skúšať tieto LED diody s vypínačmi, takže pôjdem na potenciometre. S takýmto jednoduchou aplikáciou budem pomocou potenciometra generovať analogový signál. Ten na vstupe A0 načítam jeho hodnotu a podľa toho vlastne mením oneskorenie LED diody, ktorá bliká na doske Arduino Uno. Rotačný encoder sa pripája pomocou dvoch pinov, na ktorých pri otáčaní generuje impulzy a podľa toho, či impuls A alebo B je prvý alebo druhý, sa dá určiť smer otáčania. Čiže urobím si takýto jednoduchý program, ktorého výpis nájdete, alebo teraz zdrojový kód nájdete v sprievodnom článku. No a podľa toho, ako otáčam, tak sa mi zobrazuje cez monitor sériového portu poloha. Tento rotačný encoder má 20 polôh, ale môžem ho aj niekoľkokrát pretočiť, čiže je to v podstate ako keby taký digitálny potenciometer na nastavovanie rôznych veličín. Vyskúšam RGB LEDku, čiže pomocou troch potenciometrov pripojených na analogové vstupy budem generovať alebo teda nastavovať jednotlivé zložky R, G a B pre túto farebnú LED diódu. Pripojím potenciometre na analogové vstupy A0, A1 a A2 a výstupy pripojím na PWM 9, 10 a 11. To sú tie výstupy, kde je vlnovka. Tie podporujú PWM, čiže pulznú šírkovú moduláciu. Keďže Arduino nemá diskrétny analogový výstup, ale len PWM. No a nastavovaním jednotlivých farebných zložiek červenej, zelenej a modrej môžem nastavovať farbu LED diódy. Taký kód, ako som použil na otestovanie analogového vstupu a potenciometra, tam som blikal LEDkou, použijem aj na otestovanie relátka. V tomto prípade pripojím relátko k portu D13, kde je pripojená aj LEDka na Arduine a môžem nastavovať periódu blikania. Vyskúšam displej, tam treba naimportovať knižnice na podporu OLED displeja 128x64. Ja som použil knižnicu od Adafruit. Je tam aj príklad, po pridaní knižnice sa do zložky príkladov pribudne takýto príklad, ktorý názorne demonstruje možnosti grafiky. Tam sa mi to troška nesynchronizuje s kamerou, takže vidíte tie pásy. Reálne voľným okom ich nevidíte. Tu sú rôzne možnosti. No a samozrejme si môžem napísať aj jednoduchý program, pomocou ktorého sa mi bude zobrazovať jednoduchý text, čiže v mojom prípade napríklad takýto dvojriadkový text. Otestujem zvučiak, čiže natiahnem si príklad pre Arduino, ktorý zahrá nejakú melódiu. No a otestujem aj termistor, takže zase cez sériový kanál budem monitorovať hodnoty. Čím je vyššia teplota, tak tým je nižšie číslo. V prvom kóde prepočítavam rozsah tohto prevodníka na 1024 na 8 bitov, čiže na 255. Pozrite si zdrojový kód. Je tu aj senzor na meranie teploty a vlhkosti, ktorý sa pripája cez OneWire zbernicu. Treba si stiahnuť zase knižnicu na obsluhu tohto konkrétneho senzora, ktorý sa pripája cez OneWire. V spodnej časti je regulátor motora. Funguje buď samostatne pomocou potenciometra a tlačidiel dopredu dozadu. Napája sa z
externého zdroja 6 až 18 V privedené na tie modré svorky. Takže vyskúšam si to po zatlačení tlačidla sa motor otáča na jednu alebo na druhú stranu. No a keď tlačidlo pridržím, tak môžem regulovať otáčky motora potenciometrom, alebo môžem privádzať PWM signál a takto regulovať otáčky motora pomocou mikrokontroléra. Otestujem aj audio panel, ten má tiež koncový zosilňovač, má samostatné napájanie modrými svorkami v hornej časti, takže použijem v dolnej časti generátor signálu. No a všetko je to tu prepojené, takže podľa toho, ako nastavujem úroveň signálu, tak sa mi jednak mi hrá reproduktor a jednak sa mi zobrazuje regulátor úrovne pomocou stĺpca LED diód. Generátor signálu v dolnej časti si môžete nastaviť zhruba rozsah až po 1 MHz pomocou prepínača a jemne potom môžete frekvenciu, teda jemne a ešte jemnejšie doladiť pomocou dvoch potenciometrov. Takže som predstavil možnosti troch panelov, ktoré sú určené k stavebnici Totem Minilab, ale môžete ich použiť k akémukoľvek mikrokontroléru a k akémukoľvek elektronickému zapojeniu.